Poď vykladať radšej. Daj taký tur malý. Takže čaute ľudia. No. Pribudla chladnička, šporák. Let's go. Pičovinky. Let's go. Toto kúpeľňa už je. No. Let's Tak, go. to je všetko. OK. Umývadlo. OK, Je všetko. OK. Záchod. OK. Splachuje nič. Ďalej. Motýl, tento neviem čo. Počkajte, na video nemôže byť. Motýliky, papuču máme novú. Papuču. Hej. Čo je? Takú som nevidel. Nejaký. No poď ešte niečo. Chladnička je zalepená, lebo top secret. Top secret. Mamina nová izba, takto on bude spať vlastne. Tu sa môže vyklať, Eha. keby chce. Počítač, ktorý isto využijeme. Dnes to bude nejaký server. Zjebaná posteľ. Tu je čo? No a poďte ďalej, poďte ďalej. No poď ten tvoj monitor ukázať. To. Poď ten tvoj monitor z budúcnosti ukázať. No, tuto máme. Tuto mikrovlnku. Let's go. Vidíte, funguje. To nezapínaj. Tuto madras osra. Tu no, jak bezďak na zemi spať ideš. Tuto máme káble pičovinky. Ale toto ste ešte nevideli. To, takto si tu sadnem. Takto. No nie, to pekne z postele. Takto. Aj za rohom uvidím počítač magnetický, to ešte nikto nevidel sa mi zdá. Tuto. Tu má jeden monitor, to nepotrebuje ani. Tu má tak, Paťo dneska spí tu, takto. Dneska na boku. Dneska na boku. Takzvané. Balkón. Balkón nič. Lišty, dlažky, všetky už sú inak. To som ja robil. Tuto nie sú lišty, vieš, to som. Balkón je taký istý. A radiátory, hej. Tak. Asi všetko. No.